Čaute ľudia, som pri novom videjku, ja som Oltix a dnes budeme kopať dieru, aby sme našli nejaké materiály, železo, zlato a také veci. No, tu som vyhraničil taký spot, je to asi 5x5 a pôjde to až ku bedroku. A tam budeme mať ďalšie majny ďalšie nejaké orečka. A potrebujem veľa redstone, keďže mám rád redstone. Sice neviem, jak funguje na Java, ale to je jedno. Inak, v nejakom z ďalších dielov by som chcel postaviť Iron Golem farmu. Takže už mám niečo naplánované. Dlho som nevydal video, lebo škola. Vydával som videa aj 4 denne, lebo nebola škola, lebo ja som bol chorý. No. Ale. Neviem. Čo urobiť v ďalšom dieli? Asi by som zväčšil farmy. Spravím automatické, keď budeme mať redstone. Čo to bude len tak do budúcna. Ešte by som chcel dať full netherite. A no. A musíme si zobrať posteľ. Môžem sa aj aspoň vyspať a zobrať si rebríky. Tak. No. Už to budeme mať skoro vykraftené. Tak. Zatiaľ musí stačiť. Bol som v Netri. Začal som ďalšiu časť. Zase sa mi začal nahrávať proste toto. Sa začalo nahrávať niečo iné, nejaké okno, čo som mal v pozadí otvorené. No, prvé orečko. Uhlie. Takže aspoň niečo tu je. Ale železo fakt potrebujeme veľa. Zo železa sa robí reálne všetko. Všetko sa dá urobiť zo železa. Armor, nástroje. Vec dokonca. Čak Blast Furnace je z železa. Robia sa z neho kaldrony. Dvere, pressure platey. Nuggetky, chainy, tie iron bars sa z neho robia. No ale cez týždeň nebudem úplne vydávať moc, pokým si nepretočím niečo cez víkend, ale teraz mňa boli moji babka s detkom, takže no, som nemohla ani natáčať. No, takže ak si pretočím videa, tak budú vychádzať asi pondelok, stredu, piatok. A cez víkend určite budem. Jak sa nebudem musieť učiť. A cez letné prázdniny pôjdem taký grind. To sa môžete tešiť. Na to. Ja už mám 91 plus vo výške, no tak to je celkom špatné, že som začal na kopci, ale som to mám hneď vedľa domu. Nemám rád dážď v Minecrafte, ale milujem ho v realite. Práve keď prší, tak je to také je to také, že uspokojujúce.
že sa postavíš do dažďu a len stojíš, ale si sadneš len. Chilluješ. Ak sa vám takéto video páči, alebo celkovo moja tvorba, tak môžete dať like, odber zvonček, ak sa vám to ľúbi. A za chvíľu vypneme 10 odberateľov. Čo nie je až tak veľa, ale pre mňa je to veľa. Že... No. Som... malý kreator. Veľmi malý. Inak... môžete dať odber môjmu bratovi. Na jeho YouTube kanál. Volá sa Terabyte 38. Tak mu môžete ísť pás na výber. On už má tak 2000. Môžeme dať tiež like, odber, zvonček. Aby vám nevnikli takto video. On tiež natočil Minecraft na nejaké také veci, ale... Napríklad sa mi zdá, že hral Minecraft alebo dohral Minecraft na volante. Normálne. Ja som akože celkom šťastný, že niekto toto video vôbec pozerá. Aj keď to, čo mám 10 zhľadnutí, ja som šťastný. Lebo ja mám hrozne voľného času a hraním hier, len zabíjam. A vlastne ma to už ani nebaví, len tak proste zapnúť hru a hrať ju. Toľko hodín, 2, 3 a pol, už také. Ja to proste nebaví. Keď to nehrám s kamarátmi. Alebo to nenatáčam. Keď to natáčam, je to také... proste... vieš, že to niekto uvidí. Asi. Ja neviem. Mňa baví natáčanie. Je to tiež také uspokojujúce, jak dážď. Potom, ja keď to editujem, tak neviem moc editovať. A hlavne nemám v čom editovať. Proste... áno, teraz to znie, že som úplne nubák, lebo som úplne nubák, ale ja používam CapCut. Len keďže YouTube mi nechce povoliť dlhšie videá než 15 minút, tak ja to proste len ustrihnem to, kde nič nehovorím. Takže tak. Proste, neviem kde strihať, v akom programe. A všetky sú platené. Aj tak by som ich nevyužívala až tak často, keďže 2 dní alebo 3 dní, možno aj piatok budem natáčať. No ale cez tento týždeň by som mal mať čas, keďže ideme na plavecký. Takže to bude fajné. Akože dúfam, že vás bavia tieto videá, lebo ja, ak som nový v tomto všetkom, tak ja neviem, jak mám komentovať. Proste, čo viem, urobím nejaké 30 minútové video, tak vy uvidíte 12 minút z toho. Lebo proste ja som ticho celú dobu. Takže fakt. Neviem. Tak netuším, jak sa komentuje. Keď mám, že 10 videí, tak
No. Som tam docela nový. Začal som na TikToku. Trochu niečo. Ako na random vec, to asi všetko pomôžem. Proste... Je to zbytočnosť. Neviem, na TikToku je to až moc ľahké. Lebo tam ti dávajú aj tak follow proste boti. Ak máš tam 300 zhľadnutí, je to jak 3 na YouTube. Takže fakt. Tam to väčšinou pozerajú boti tých nových ľudí. Tí ostali. Čo to bolo za zvuk? Tak divný, to som ešte nepočul. Nikdy. To v Minecrafte. Možno je to len načové zvuk. Čo ja som doteraz hral. Neviem, 5 rokov, 5 rok. 6. Nič také. Inak rozmýšľal som, že by som možno začal hrať Brawl Stars. Takže... neviem. Ja ak chcem dať novú hru, tak natočím jedno video, uvidím, že či to má 10 plus zhľadnutí. A... no. Potom to natočím. Napríklad FNAFko, ja už som mal ďalšie 2 diely. Akurát, že ani jeden sa nenatočil, keďže zase mi to snímalo nejaké okno v pozadí, čo som mal zapnuté. Preto to vždy kontrolujem 2-krát, že či mám všetko vypnuté. Lebo akože ak tu budem 30 minút niečo hrať a potom sa mi to nenatočí, tak je to 30 minút zbytočných. Takže tak, no. No tak keď sa dostanem na nejakú úroveň, čo mám 50-40, tak toto asi skončíme, alebo neviem. Ja tieto videjka nejak nechcem kvízi, že čaute ľudia a dnes budeme 24 hodín zase. Ne, ja to nerobím. Som taký skôr chill. Ja to ja nehovorím tak hypovane, myslím. Nehovorím to hypovane. Fakt akože... toto... fakt, no to baví. Fakt, ja, ako som hovoril, ja mám hrozne veľa času. Ale ja stíhnem všetko. Všetko, čo chcem stíhnem za deň. A potom nemám čo robiť. A ak stíhnem všetko a mám ešte čas k tomu, tak natočím video. Alebo keď som chorý, tak natočím video. Keďže mám veľa času. Alebo proste keď si chorý, tak si doma. A keď si doma, tak máš čas. Keď máš čas, tak môžeš robiť, čo chceš. No keď si chorý, tak úplne. Ale cez letné prázdniny fakt pôjdem 2 videá denne. 1 video denne aspoň. Alebo aspoň tak 5 videí týždenne. Aspoň niečo by tam bolo. To robím skoro 2 týždne. YouTube. Asi keď bude táto streda, je nedeľa, takže v stredu to budú 2 týždne. Myslím. A som sa až vtedy uvedomil, že no ja mám počítať od Vianoc. Som dostal ako darček. No a ja som sa až teraz uvedomil, že ja môžem mať vlastne YouTube kanál. Keďže niečo sme sa s kamarádom bavili a on sa založil tiež. Volá sa Plesník a natáča Brawl Stars. Má tam nejaké puše na kita. Nejaké... ide toto, okej. Ja sa tu s vami lúčim, uvidíme sa pri ďalšom videjku a čaute.